Jeden z viacerých, nechcem povedať z mnohých klubov, činných klubov v meste Žarnovica je aj kolkársky, a keďže som tu už dobrých pár mesiacov nebol, tak ma samozrejme zaujíma, čo nového je na vašom poli, teda aj súťažnom, aj samozrejme tréningovom. Takže hneď pre začiatok a tých, ktorí nesledujú zrovna tento šport, tak povedzme, čo ste, koľký ste a kde ste, kde pôsobíte. Tak začnem od spodku, začnem teda. Máme dva mužské týmy. Hráme v druhej lige skupiny Západ a keďže sme vypadli po 6 rokoch extralíge, tak máme naše Ačko v prvej lige skupina Východ. Mm-hmm. Čo sa týka momentálnej tabulky, tak aj Ačko, aj Bčko sú zatiaľ na prvom mieste. Dali sme si veľký cieľ, že teda obidva týmy postúpime do Ačko, naspäť do extralígy a Bčko do prvej ligy. Takže toto sú také naše momentálne najvyššie ciele, aj prispôsobujeme všetko tomu, aby sme to udržali, o pol roka zvládli a keď bude koniec súťaže a postupy ďalej. Mm-hmm. No povedzme teda, že koľko vás tu je, koľko pôsobí súťaží a teda aj zatiaľ len tú mužskú časť? Áno, v tej mužskej súťaži sú dva tieto týmy, potom máme družstvo žien, ktoré hrá extraligu, ale o tom vám povie viac Domča. Máme ešte dorastenecké družstvo, však to už máme v podstate 7 rokov, takže s tými detičkami robíme. A ja si myslím, že tí dorastenci naši celkom dosahujú dosť dobré výsledky, keď si myslím, že by to mohlo byť stále lepšie. Lepšie a lepšie. No, tak vždy sa dá. A ako vyzerá, už je po ľahký 7 rokov, odtedy ako ste zrekonštruovali túto kolkáreň. Neviem, či to bol váš cieľ a či konečný cieľ a čo sa ešte dobudovalo za tých 7 rokov, teda čo sa týka výbavy samozrejme, alebo či vám to stačí? A tak myslím si, že nám kolkáreň, áno, už je vlastne 7 rokov uplynulo v prerábke kolkárni. Čo sa dobudovalo, myslím, že to sme robili rozhovor, dobudovali sa tie šatne, čo sme potrebovali naozaj veľmi, takže za to sme veľmi, veľmi radi. Čo sa týka materiálu kolkárne, snažíme sa stále niečo vylepšovať, stále niečo na tom robíme, aby to bolo v takom stave, aby sa teda tá kolkáreň udržala v nejakom čistom a hlavne v takom stave, aby to stále fungovalo a bolo to na poriadku. Mm-hmm. Poďme ešte k tým vašim hráčom, teda reprezentantom. Neviem, či hrávate len ako družstvo, alebo sú aj teda súťaže nejaké jednotlivcov. A teda ma zaujíma, kto je taký naj, kým by si sa chcel pochváliť. No, začnem od dorastencov. Minulý rok nám Sofila skončila na 4. mieste na majstrovstvá Slovenska Sofka Frimová. To je taký úspech ohľad, čo sa týka dorastencov. A naše dorastenecké družstvo skončilo vlastne v celoslovenskej súťaži na 6. mieste, kde sme postúpili do toho finálového turnaju. A tam sme bohužiaľ skončili až poslední. Mm-hmm. Ale ako vôbec to nie je taký problém. Ja si myslím, že je dôležité tie detičky tu mať a starať sa o ne. A ja si myslím, že im tu nič nechýba. Samozrejme, všadiaľ sú nejaké problémy, s deťmi je ťažké, ale zatiaľ to myslím, že funguje celkom dobre. Mm-hmm. Čo sa týka našich mužov, zatiaľ sme v tej prvej lige Východ, no nemáme tam žiadneho reprezentanta, mm-hmm. I keď sa musím pochváliť, možno teraz to bude lepšie, vracia sa môj syn z Bratislavy, takže bol šinšonkári reprezentácie, či tam ostane, neviem, tak to by bolo taká naša dosť veľká posila. Mm-hmm. By vás potiahol určite. By nás trošku, aby nám postúpil do toho, by nám pomohol s tým postupom do tej extralígy naspäť, takže uvidíme, dúfam, že to dopadne dobre. Mm-hmm. Ja by som to ohľade tohto, no musím to takto zhrnúť. Ja si myslím, že čo sa týka tých detí, máme tých detičiek okolo 10-11 stále každý rok, ale ja si myslím, že vždy by bolo dobre, keby ich bolo viacej, hej, že to znamená, že ono to nie je jednoduché, lebo niektoré deti majú väčší talent, niektorí menší talent a vždy musíme z tých detí vyberať a keď je ich viac, vždy je tá konkurencia väčšia. Ja si myslím, že nie je to špatné, i keď už teda máme tie detičky, už aj niektoré máme, už
od novej sezóny, áno, už nám odrastajú. I keď zase nám pribudli tri, musím povedať, že máme Paťka Čakovského, ktorý má 8 ročkov, ktorý je veľmi šikovný chlapec. Máme Filipka Zeleniaka, ktorý má 12 rokov, takisto veľký talent, si myslím, že pred dvomi týždňami si hodil osobný rekord 564, čo si myslím, že na 12-ročné dieťa je akože naozaj perfektné. Máme Zuzku Gajdošíkovú, takisto 12-ročné dievčatko, ktoré nám hodilo v Interi Bratislava vyše 500. Ja, a tým si myslím, že na 12-ročné deti je to veľmi, veľmi, veľmi dobré. A takto, keď budeme pokračovať, ja si myslím, že to bude len napredovať. Máme, musím spomenúť, Hanku Šmondrkovú, ktorá je v širšej nominácii reprezentácie Slovenska, takže dúfam, že sa jej podarí dostať aj na tie majstrovstvá sveta. Ja si myslím, že aj ona to veľmi potom túži. Budeme jej držať palce a keď bude tak trénovať, ako trénuje poctivo, tak si ja verím, že to bude tam tak, ako by to malo byť. No, každý klub teda, alebo to je jedno v podstate, nie len klub ako športový, ale každá organizácia musí nejak fungovať a samozrejme všetko začína, ale aj končí pri peniazoch, takže ako ste vy na tom, boríte sa, alebo je to uspokojivé, dá sa? No, Radko, tak v prvom rade veľmi zaujímavá otázka, to je asi všade problém. Tak myslím si, že sme na tom uspokojivo zatiaľ a touto cestou by som chcel aj hlavne poďakovať mestu Žarnovica za pomoc Centru voľného času, takisto za pomoc, kde máme všetky detičky pod hlavičkou Centra voľného času. Ďalej by som chcel poďakovať všetkým sponzorom, všetkým firmám a samozrejme aj ľuďom, ktorí nám pomáhajú pri 2% daní. Naozaj je to pre nás gro toho, že môžeme fungovať tak, ako fungujeme. Mhm. Čiže pochopil som, že vďaka sponzorom a vďaka všetkým mestu. Týmto samozrejme sponzorom podpory mestu fungujeme, takže pokiaľ fungujeme a sme tu, takže bude to dobre. Bude to. Verím, že to bude naďalej pokračovať v takomto duchu, ako to je doteraz. Jasne. Fajn. No, preto momentálne sedíte tentokrát dvaja, lebo už dá sa povedať pár rokov pomáha aj Dominika s mládežou, ale respektíve máte to rozdelené, že ty máš na starosti vyslovene ženy a dievčatá. No tak ako to vyzerá na tom ženskom poli? No, takže s dievčatami to minulý rok sa nám podarilo premiérovo umiestniť na 5. mieste a postúpiť do slovenského pohára, čo bol pre nás veľký úspech, nakoľko máme veľmi mladé družstvo, v ktorom vlastne sú dve dorastenky, Ninka Tonhauserová a Hanka Šmondrková, ktorú už Radko spomínal. A tieto dievčatá sa v poslednom čase veľmi zlepšili. Čiže sa nám podarilo umiestniť na 5. mieste a dostať sa do slovenského pohára, čo pre nás bola veľmi veľká skúsenosť. Sice sa nám nepodarilo umiestniť na nejakej medailovej pozícii, ale myslím si, že veľký úspech a dúfame, že tento rok sa nám to podarí znovu, minimálne toto. Mm-hmm. To sme hovorili, aké dievčatá? To sú vlastne dievčatá, ktoré sú ešte dorastenky, ale už môžu štartovať v extralíge žien. To je čo, aká veková? To znamená do 19 rokov teraz po novom. Minulý rok to ešte bolo do 18 rokov, teraz sa zmenila kategória, nastal tam posun, takže do 19 rokov. Ale Hanka má vlastne 16 a Ninka mala 18, takže no, ešte relatívne mladé dievčatá. Uh-huh. No dobre, tak to boli dorastenky. Toto boli dorastenky, ktoré štartujú vlastne v extralíge žien. V extralíge žien vlastne sme 4, tam je rozdiel oproti chlapom, že hráme iba 4 dievčatá zápasy a vlastne celkovo nás je v ženskom družstve 6 a striedame sa, vlastne máme zápasy. Mm-hmm. To sú dorastenky. No a máte družstvo aj žien, teda ako áno, družstvo? Áno, máme aj ženy ako družstvo, kde sme vlastne 4 ženy už v tej, ktoré patria do ženskej kategórie a pomáhajú nám k tomu 3 dorastenky, z čoho sa skladá celé družstvo žien vlastne. Mm-hmm. Dobre, len teraz som to dobre nepochopil. Tie úspechy bolo za dorastenky? Za ženy. Za ženy. Áno, áno. A dorastenky ako také nemajú žiadne úspechy? Dorastenky, oni hrajú spoločnú súťaž s dorastencami. Čiže to už vlastne Radko
spomenul. Ja aj tak, teda áno, s chlapcami, áno, hej, že tam áno, sa to nedelí na tak. Nie, ženskú. Nie, tam aha, sa to nedelí na mužov a ženy. Ospravedlňujeme sa. No, viete, jasné, len keď som, ja nepochopím jasné, ako jasné. Like, tak určite tá laická verejnosť tiež to so mnou nepochopí, tak preto si to potrebujem ujasniť. Fajn, no mne sa to zdá, ale že je vás málo, teda myslím, žien, dievčat. Ja chápem, že to zrovna toto nie je ženský šport. Nie je a myslím si, že celkovo tie športy u žien sú trošku zložitejšie, lebo predsa len ženy sa potrebujú venovať rodine a dávajú tým chlapom trošku voľnosti. Ale preto je vlastne aj upravená tá súťaž, že nehrajú tie súťažné zápasy v extralíge žien. Nehrá 6 žien, ale len 4, aby sme sa vlastne vôbec nazbierali. Takže ale dúfame, že sa to bude zlepšovať. Minulý rok nám aj pribudli nejaké družstva, takže dúfame, že to bude napredovať, nakoľko vlastne aj tá ženská reprezentácia, v ktorej aj máme dievčatá aj v širšej nominácii, tak pokiaľ bude tých zápasov čo najviac a bude sa čo najviac hrať, tak určite sa tie dievčatá budú zlepšovať. Mm-hmm. Dobre, pozrime sa na to, lebo tiež nie je mi to jasné, že či ženy majú aj nejaké iné pravidlá, alebo či majú, ja neviem, ľahšie gule, alebo niečo podobné. Nie, všetko je rovnaké ako u mužov. Vlastne máme rovnaký počet hodov, 120, tak ako muži aj s rovnakými gulami hráme vlastne, takže tam nie je žiadny rozdiel medzi mužskou a ženskou súťažou. Mm-hmm. No keby si to mala nejak odprezentovať, alebo ja neviem, možno spropagovať doslova, aby sa tie dievčatá nebáli, že ak sa teda boja a koketovali by možno s tou myšlienkou, že by si prišli zahrať a možno aj trvalo sa aj neskôr súťažiť, tak ako by si ich upokojila, že to nie je až také strašné, až také ťažké? Určite to nie je náročný šport, je to veľmi zaujímavý šport tým, že sa vlastne hrá ako jednotlivci, ale pritom je to kolektív, čiže človek funguje v nejakej tej komunite. Myslím si, že koľky nie sú tak náročný šport, aby ho ženy nezvládli a sú zaujímaví a myslím si, že každý, kto si to príde vyskúšať, aspoň trošku ho to osloví, tak by si našiel cestu kolkom. Každopádne treba to prísť vyskúšať. Dá sa to prísť vyskúšať doslova, že teda nehráva, nie je registrovaný, nie je zapísaný, ja neviem, CVčie, ale chcem si to skúsiť len? Určite áno. Máme možnosť kľudne, čo sa týka tých mladších, že dorastenci, tak tí kľudne mávajú pondelok a štvrtok tréningy od tretej. Stačí len prísť a vyskúšať si to. Vždycky sa nájde miesto. A čo sa týka tých starších, ak by chceli ženy alebo možno aj nejakí muži sa pripojiť, tak kľudne dá sa nám napísať buď na facebookovú stránku, na Instagram a vieme napísať, kedy máme voľnú kolkáreň a dohodnúť si termín. Mm-hmm. Môžu prísť kedykoľvek vyskúšať. Jasné. No a mávate v roku aj nejaký nábor alebo vyslovene zápis, že jeden nejaký deň, kedy... Momentálne to tak nemáme. Niečo chystáme, dúfame, že sa nám to podarí, ale zatiaľ nebudeme konkretizovať, nakoľko to nemáme úplne domyslené, že kedy by sme to zrealizovali. Ale určite by sme chceli osloviť hlavne tie deti a aj spolu s CVČE, pokúsiť sa spraviť nejaký nábor, aby sme mali čo najviac dorastencov a už potom z toho aj vyplývajúcich možno žien a mužov. Jasné, no ale každopádne voľné miesta máte, ako priberáte, hej? Určite, áno a vždycky sa potešíme každému novému členovi. Fajn, dobre. Ja viem, že ty si menovaná teda aj šéfkou Mestskej ligy, teda, že to máš na starosti. Tak ako to Mestská liga, povedzme najprv, čo to je, kto tam hrá? Jasné, takže máme vlastne Mestskú kolkárskú ligu, už 7. ročník, odkedy sa postavila kolkáreň, tak už sa hráva Mestská liga, v ktorej štartujú štvorčlenné družstvá, amatérske, čisto. A máme momentálne 9 družstiev, ktorí súťažia každý piatok, máme Mestskú ligu, takže možno aj niekto, kto by chcel len vidieť, ako sa hrajú kolky, má možnosť. Každý piatok od 17. mávame Mestskú ligu a môže vidieť, že akým spôsobom sa to vlastne hrá. No a ako to tam vyzerá? Nejaká tabuľka kvázi? Tam to vyzerá zaujímavo, pretože máme tento rok veľmi, veľmi vyrovnané tie zápasy. Vlastne minuloročný víťaz Hodruša, ktorý nám už viackrát vyhral Mestskú ligu, tak sa teraz momentálne trošku trápi, takže je to vyrovnané a uvidíme, kto sa dostane do prvej osmičky. Je to dlhodobá súťaž, takže až v máji uvidíme, kto bude víťazom. Jasné, no spomeňme ešte, kto tam teda hráva.
Tam sú vlastne družstva s firiem väčšinou, takže nebudeme spomínať nejaké konkrétne názvy, ale je to zložené čisto z amatérov a takých ľudí, ktorí nám aj pomáhajú. Ja som myslel aj, že či nejaké iné okolité dediny, no Hodrušu sme spomínali. Iba Hodruša a ostatní sú vlastne všetci Žarnovičania a tie žarnovické firmy a partie žarnovické. Báza firiem je to v podstate, nie okolitých nejakých klubov kolkárskych. Áno, presne myslím. Tak. Dobre, takže myslím, že to by hádam aj stačilo, že sme sa zase niečo po pol roku dozvedeli, aj teda ako si na tom stojíte, takže naďalej vás budeme sledovať a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujeme.